Dobrý večer, vážení televízni diváci. Vitajte pri mimoriadnom vysielaní InTV. Dnes je to už druhý deň v poradí. V dnešnej predvolebnej diskusie vám predstavíme zástupcov politických strán, ktorí kandidujú do Národnej rady Slovenskej republiky. Hneď na úvod chcem upozorniť divákov, môžete v priebehu vysielania zasielať otázky na e-mailovú adresu voľby@intv.sk. Dobrý večer, vážení televízni diváci. Žijeme v spoločenskej a mediálnej atmosfére, v ktorej sú vzorom alebo príkladom Spojené štáty. Pozrime sa teda na Spojené štáty. Podľa jedného z prieskumov len 17% Američanov je presvedčených, že ľudia, ktorí vládnu, majú súhlas tých, ktorým vládnu. Zaujímavé, systém postavený na 17%, zvyšok pasivita, ale systém sa udržiava. Ak prejdeme na Slovenskom, len tretina ľudí je spokojná s ponovembrovým vývojom. Opäť systém postavený na tretine ľudí, zvyšok buď aktivita alebo pasivita. Máme pred nami voľby. Voľby by mohli teoreticky niečo ovplyvniť a preto máme na výber z 23 strán a v štúdiu máme prítomných predstaviteľov politických strán. Je tu pán Roman Ruhik, dobrý večer, generálny manažér koalície Spoločne za Slovensko, pán Kristián Faro, člen republikového predsedníctva strany Maďarskej komunity, dobrý večer, prajem. Pán Marián Kotleba, predseda ľudovej strany Naše Slovensko. dobrý večer. A pán Artur Bekmatov, člen ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska. Dobrý večer. Každý z diskutujúcich má 15 minút na zodpovedanie otázok a na začiatku každý z vás má 1 minútu na to, aby predstavili svoju stranu. Nech sa páči, pán Roman. A začneme s pánom Ruhigom. Nech sa páči. Dobrý večer, poslucháči, vážení priatelia, spoluobčania, Slováci. Koalícia Spoločne za Slovensko je zoskupenie 3 politických strán, ktoré sa odvážili z dovolieb s vyšším kvórom, ako si dovolili vôbec štandardné politické strany, ktoré sa schovávajú pod jednu stranu, aby dosiahli 8-9 poslancov v Národnej rade Slovenskej republiky. Všetci dobre vieme, ak chceme zmenu, ak chceme robiť pre občanov, ak chceme robiť politiku, ktorá má slúžiť Slovenskej republike, nestačí 5% kvórum, ale potrebujete mať väčšie percento, väčšie zastúpenie v parlamente. My sa toho nebojíme, lebo Spoločne za Slovensko dokážeme zmeniť politiku tak, aby bola pre občanov, pre Slovensko, pre bezpečnosť Slovenskej republiky a tak, aby mohli rásť naše deti, tvoriť sa naša budúcnosť a podporiť všetky rodiny na Slovensku, ktoré žijú v tejto krásnej, malebnej zemi. Ďakujeme veľmi pekne. Pán Foro. Takže strana maďarskej komunity samozrejme oslovuje v prvom rade maďarských voličov žijúcich na južnom Slovensku. Ale samozrejme zastupujeme všetkých obyvateľov, ktorí žijú v tomto regióne, teda na južnom Slovensku. A samozrejme chceme v prvom rade upriamiť pozornosť na to, že za posledných 20 rokov je nás Maďarov žijúcich tu na Slovensku o zhruba 110 000 menej, ako bolo predtým. A naším cieľom je, okrem toho samozrejme, aby všetci ľudia, ktorí žijú na južnom Slovensku, žili lepšie, tak samozrejme zastaviť túto asimilačnú, alebo tento asimilačný proces. A samozrejme, okrem toho máme na zreteli aj celoštátne záležitosti a veci, ktoré sa týkajú všetkých, ktorí žijú tu na Slovensku. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Pán Kotleba, nech sa páči. Cieľom ľudovej strany Naše Slovensko je obnoviť na Slovensku poriadok a spravodlivosť. Celá naša politika má len jeden cieľ. Spraviť znova zo Slovenska štát, na ktorý budeme môcť byť hrdí. Štát, v ktorom slušní ľudia budú cítiť, že je tu pre nich a nebudú sa cítiť ako vykorisťovaní a zotročovaní, doslova ako otroci na pôde svojich predkov. Ľudová strana Naše Slovensko sa od svojho vzniku snaží zabrániť ďalšiemu rozkrádaniu Slovenska politikmi aj parazitmi. Máme jednoduchý a jasný 10-bodový program, cieľom ktorého je postaviť Slovensko opäť na nohy, postaviť Slovensko nad diktát Európskej únie, tak, aby znova začalo v prvom rade slúžiť vlastným občanom a nie ako je to dnes, že vlády slúžiace zahraničiu a cudzincom si z nás robia otrokov a vlastnú pracovnú silu. Jediné, čo potrebujeme, je získať možnosti, pretože chuť a odvahu na zmeny máme
a tie možnosti sú v rukách vás, všetkých poctivých a statočných ľudí. Ďakujeme. Pán Bekmatov. Komunistická strana Slovenska vznikla v roku 1992, teda tá obnovená, ale ideovo sa hlásime k nášmu predchodcovi komunistickej strane, ktorá vznikla v roku 1921. Myslím si, že máme byť na čo hrdí, máme na čom stavať našu tradíciu. Musím povedať, že po druhej svetovej vojne to bolo práve komunistické hnutie a komunisti, ktorí dokázali postaviť túto krajinu opäť na nohy a dokázali aj s pomocou ľudu tejto krajiny vybudovať túto krajinu tak, že za posledných 26 rokov ju súčasné elity nedokázali rozkradnúť. Musím povedať, že od roku 1992 fungujeme vo veľmi zložitých ekonomických podmienkach. S výnimkou období roku 2002 až 2006, kedy boli naši zástupcovia v parlamente, sme mimo parlamentnou stranou a z toho vyplýva, že žijeme len z vlastných prostriedkov. Stále však patríme medzi najpočetnejšie politické strany. Máme takmer 4 000 členov. A z toho vyplýva jedna obrovská Ďakujeme devíza. veľmi pekne, pán Bekmatov. Čas vám vypršal. Prvá otázka bude na pána Ruhiga, teda koalícia Spoločne za Slovensko. Vaša koalícia definovala súčasný stav a celý ten vývoj, ktorým prešlo Slovensko od 89. nekompromisnými slovami, dalo by sa to vystihnúť 3 slovami. Celý tento vývoj od 89. ste definovali ako zlodejstvo, vlastizrada a skorumpovanosť. Slovensko prirovnávate k pacientovi, ktorý leží na ARO a stanovili ste diagnózu, použili ste prirovnanie, ako chcete liečiť tohto pacienta. Tak, táto otázka je veľmi jednoduchá, lebo základný predpoklad je, že vlastne moc patrí ľudu. To znamená, moc patrí občanom a nie politikom. Tu vlastne programovo riešime hlavne ekonomické veci a takisto aj posilnenie referenda, aj zmena nového volebného systému. Zmena nového volebného systému má práve priniesť rozdelenie poslancov do jednotlivých krajov. To znamená, Národná rada Slovenskej republiky bude pozostávať z 80 poslancov, kde každý poslanec bude bližší k tomu regiónu, odkiaľ je, kde si ho ľudia budú voliť. Taktiež hlavne zameriavame sa na ekonomickú stránku veci a to je práve ten problém, ktoré politické scény alebo politické strany za celých 23 rokov len sľubovali voličom, ako nám bude dobre, ako budeme mať vyššie platy, keď vstúpime do Európskej únie, ako nám sa bude dobre cestovať, avšak zabudli povedať, že nie je za čo. Že väčšina ľudí dneska nemá za čo cestovať. Práve preto, vlastne keď hovoríme o Európe, že Slovenská republika je stredom Európy, tak potom sa musíme tam aj približiť. Takže našim cieľom je priniesť aj príjem pre tých našich občanov tak, aby mohli slušne a dôstojne žiť a nie tak, ako žijeme dnes. A to je vlastne ten liek. Liekom je to, kompletná zmena ekonomického systému a tak, aby ľudia mali základnú mzdu 8 eur na hodinu, aby sa zmenila daň, ktorá dneska oberá ľudí zo svojich miest a bude 6% táto daň ako rovná daň. A taktiež odbremeníme aj zamestnávateľov o odvody, ktoré sú neskutočne vysoké, ale málo ktorý zamestnanec si to uvedomuje, len hovoríme o tzv. Superhrubej mzde. Ale nikoho nezajíma superhrubá mzda. Každého zajíma to, čo za tú mzdu dostane a za tú mzdu dokáže nakúpiť pre svoju rodinu, aby prežili. A to je celý problém a liek. Ak toto vyriešime, tak nie je problém, aby táto spoločnosť mohla byť zdravá a zdravo žiť. A ste schopní teda realizovať to, čo hovoríte, tú zmenu daňového systému a dosiahnuť tú rovnú daň z príjmu, tých 6%? Máte na to ekonomické nástroje, páky, ktorými by ste to mohli realizovať? Je na to ekonomický nástroj, je to fyzicky viditeľné na tom, ktoré vlastne, keď si zoberieme vôbec záverečný účet z roku 2014, nakoľko 2015 a 2016 ešte neexistuje, lebo vždy sa robí vlastne až po roku, keď je záverečný účet ministerstva financií, tak napríklad vidíme, že na daní z príjmov právnických osôb bol výber 218 999. No nie je to hanba? A viete prečo? Lebo všetky peniaze sa cez schránkové firmy vyberajú do zahraničia. A práve 6% daň je motivačnou daňou, aby sem prišiel zahraničný kapitál. A nepotrebujeme dávať daňové prázdniny niekomu, kde takto nám unikne okolo 1,7 miliardy zisku smerom do zahraničných spoločností, ktoré preperú peniaze tu, že ľudia robia za nízke mzdy, odvody síce možno majú vyššie, neplatia daň zo zisku a takýmto spôsobom tieto peniaze sa strácajú zo Slovenska. A potom sa všetci čudujú, že nemáme na dôchodcov. Kde je tá solidarita
Európskej únii a týchto nadnárodných spoločností, keď takýmto spôsobom sa chovajú k Slovensku. Slovensko potrebuje túto zmenu jednoznačne. Takže 6% daň je motivačná. A takisto, keď budeme hovoriť o dani z pridanej hodnoty. Daň z pridanej hodnoty na Slovensku dnes je 20%. To je zderstvo. Dobre vieme, že sme už pred 4 rokmi ako Právo a spravodlivosť navrhovali pre potraviny 10%. Dnes si to Smer zobral z časti, veľmi malinkej časti, si zobral 10% na pár potravín, ktoré vám robia vo vašich peňaženkách možno 2 haliere za mesiac. 6% na daň z pridanej hodnoty nebude daňou z pridanej hodnoty, ale daňou z predaja. To znamená, je motivačná tak, aby si aj bežný človek mohol priamo u prvovýrobcu nakúpiť s ďaleko nižšou sumou, ako je to napríklad pri reťazení jednotlivých daní, ako je to napríklad už v reťazcoch obchodných, ako maloobchod predaj. To znamená, my musíme odstraniť celý ten reťazec navyšovania akýchkoľvek ziskov, ale dostať sa tak, aby proste tie náklady na život a predajcov sa začali znižovať. Lebo všetko sa do dneska len umelo tvorí, ale my potrebujeme to, aby naši ľudia mohli žiť, naši občania, aby v podstate mohli sa budovať a riešiť túto krajinu tak, ako to bolo v predchádzajúcich obdobiach. My si môžeme spomenúť rok 68. Slovensko bolo ekonomicky silné. A vtedy sme mali chuť ísť, ale bohužiaľ došli sem vojska Varšavskej zmluvy a dostali sme sa do socializmu. A po socializme 89., kde sme si vyštrnkávali demokraciu, tak dnes si môžeme povedať jednu vec. Sice došlo k prevodov bytov do vlastníctva a začali sme hovoriť o súkromnom vlastníctve, avšak dnes už len v Bratislave 4 000 ľudí dneska tie kľúče nemá a sú bezdomovcami. A bojme sa všetci, ak takáto vláda, takáto moc tu bude, nás zapredá Bruselu, Washingtonu a potom tu už nebudeme mať nič. Dobre, ďakujem, pán Rurík. Nechajte si čas aj na ostatné otázky. Ďalšia otázka bude na politického predstaviteľa strany maďarskej komunity. Pán Foro, vaša strana je viac menej staronová, pretože predtým to bola strana maďarskej koalície, teraz je to strana maďarskej komunity. Sami hovoríte o tom, že došlo ku generačnej výmene a po 6 rokoch sa usilujete dostať do parlamentu. V čom spočíva tá generačná výmena? Sú tu ľudia, ktorí vo vašej strane, ktorí boli v parlamente a vládnych štruktúrach v predchádzajúcom období, či už mečiarizmu alebo dzurindizmu, či v opozícii alebo vo vláde. A táto vaša nová generačná výmena, títo noví ľudia, môžete ich definovať ako majú radikálnejší postoj alebo diplomatickejší postoj? Čo prináša tá generačná výmena v rámci strany maďarskej komunity? Áno, máte pravdu. Musím s vami súhlasiť, že naozaj došlo k generačnej výmene, že čo to znamená. Ako môžete vidieť na našej kandidátke napríklad, vlastne v prvej desiatke sú 4 takí, ktorí už v parlamente boli a pracovali. A okrem toho vlastne všetci noví, čo sú na kandidátke, tak sú noví. A nie len v prvej desiatke, ale aj v prvej 30-ke sú iba títo 4, ktorí už boli v parlamente. To znamená, že naozaj došlo k výmene a keď sa pýtate na to, že či sú radikálnejší, ja si myslím, že strana maďarskej komunity ani v minulosti nebola radikálna. Možno niektorí sa snažili, aby nás tlačili do toho kúta, ale si myslím, že to, čo požadujeme, to je dobré nielen pre Maďarov žijúcich na Slovensku, ale vlastne pre všetkých a všetky národnosti žijúce na južnom Slovensku. Takže ak sa pýtate, že či sú radikálnejší, si myslím, že ani v minulosti sme neboli, takže táto otázka nie je relevantná. Položím vám teda ďalšiu, keď som naznačil, že alebo ste diplomatickejší v tom zmysle, že tá otázka autonómie je veľmi citlivá na Slovensku. A v jednom z posledných rozhovorov váš predseda Jožef Bereni naznačil, že rešpektujete územnú celistvosť, nejde vám o to rozbiť Slovenskú republiku a pokiaľ ide o autonómiu, tak vy teraz presadzujete novú územnosprávnu štruktúru, čiže zmenu územného členenia. Dalo by sa povedať, či to nie je taktický krok, ktorý bude smerovať k tejto autonómii a jedno z tých vyjadrení je, že autonómiu ste vynechali, pretože ju Slováci a Maďari vnímajú rozdielne. Ako by ste to dokázali vysvetliť? Ako vnímajú Slováci? V čom je tá rozdielnosť vo vnímaní autonómie medzi Slovákmi a Maďarmi? Sú to slova vášho predsedu. Presne tak ako pán predseda povedal, my rešpektujeme územnú celistvosť Slovenskej republiky a našej krajiny. Toho sa držíme. Nechceme nič takého, že by sme chceli oddeliť nejakú časť Slovenska od tejto krajiny. Takže ja si myslím, to, čo my chceme a čo je pre nás dôležité, to je dobré pre všetkých, ktorí žijú tu na južnom Slovensku. A vlastne my chceme, aby
ľudia, ktorí žijú v týchto regiónoch, sa mali lepšie, aby táto časť Slovenska sa nestala zabudnutou krajinou, ako to vyzerá v tejto chvíli. Keď sa pozrieme na to, tak počas tých posledných 6 rokov, čo strana maďarskej komunity nie je v parlamente, vlastne neprichádzajú veľké investície do týchto regiónov. A vlastne keď príde nejaká väčšia investícia, tam nebudú pracovať iba Maďari, ale taktiež aj Slováci, Rómovia a tak ďalej a ostatné národnosti, takže je to dobré pre každého. Ja by som sa vás rád spýtal jednu vec. Tvrdíte, že zastupujete teda záujmy nie len maďarskej komunity, ale všetkých žijúcich teda v tomto regióne. Ale nie ste jediná strana, ktorá sa týmto hrdí alebo toto tvrdí. Aký je rozdiel teda medzi vami a stranou Most Híd? V čom je zásadný rozdiel teda? Čo ponúkate vy iné ako Most Híd? Alebo ste dvaja predajcovia, ktorí sa snažia predať tú istú vec určitej skupine ľudí. Je rozdiel medzi vami? Určite je. A navyše treba brať do úvahy, že strana maďarskej komunity 6 rokov nie je v parlamente a tí ľudia, ktorí žijú na južnom Slovensku, sa im nedarí. Strana Most Híd bola počas tej doby 2 roky vo vláde a 4 roky v parlamente. Napriek tomu sa nič nezmenilo. Takže si myslím, že zastúpenie tejto časti Slovenska nebolo dostatočné a práve v tom chceme zmeniť situáciu. Vy hovoríte, že ľuďom na južnom Slovensku sa nedarí. Skúste sa spýtať ľudí v Čierchove alebo v Očovej, či sa im darí. Pozrite sa, ja súhlasím. súhlasím. Bude rovnaká, rozumiete? Súhlasím s vami v plnej miere. Preto som hneď na začiatku povedal, že vlastne ide nám o záujmy všetkých, ktorí žijú tu na Slovensku a všetci sú pre nás dôležití. Treba však spomenúť a netajíme, že zastupujeme v prvom rade ľudí, ktorí žijú na južnom Slovensku. Samozrejme, celé Slovensko je pre nás dôležité, lebo keď sa bude dariť ľuďom v Tierchovej, ako ste spomínali, alebo v Liptovskom Mikuláši, to nás bude samozrejme tešiť a spravíme všetko preto, aby ľudia, ktorí žijú na Slovensku, sa cítili dobre, aby mali taký pocit, že žijú v bezpečnom štáte, a tento štát sa o nich stará. Vy sám ste na začiatku začínali s tým, že ubúda občanov maďarskej národnosti, že je o 110 000 menej Maďarov ako pred 20 rokmi a pociťuje ten určitý tlak asimilácie. Ale keď si to dáte do európskych súvislostí, celkovo ubúda európskeho obyvateľstva, populačné problémy majú všetky európske národy, takže vnímať je to len ako dôsledok slovenskej politiky alebo pomerov na Slovensku, pretože to sa týka ktoréhokoľvek európskeho národa, že ubúda pôvodné obyvateľstva. Keď to vnímate ako nejaký proces asimilácie, je to fakt len dôsledok toho, v akých podmienkach alebo aké možnosti má maďarská národnostná menšina na Slovensku, alebo je to len celoeurópsky úkaz, nielen špecificky, že ubúdajú Maďari na Slovensku? Pozrite sa, my berieme tento fakt, že ubúda Maďarov. Nás to neteší a vlastne chceme spraviť všetko preto, aby to tak nebolo. My vnímame, že Maďari a ostatné národnosti pre túto krajinu sú hodnotou a boli by sme radi, keby to bral každý takto, lebo vlastne vďaka nám je táto krajina pestrejšia a si myslím, a nie, že si myslím, ale som presvedčený o tom, že neznamenáme žiadnu hrozbu pre Slovensko. Pán Kotleba, na vás mám takú špecifickú otázku, pretože vy ste svojím spôsobom špecifický fenomén na slovenskej politickej scéne a pokiaľ ide o médiá, tak sú tu dve možnosti, buď vás ignorujú, ako keď ste sa stali banskobystrickým županom, aby sa o vás nevedelo, alebo ste väčšným terčom pre nejaký radikalizmus, nálepky a podobne. Ten rozdiel je v tom, že väčšina politikov, tých tzv. Štandardných politikov, sa vyšplhala do tej pozície cez sekretariáty, cez nejakú akademickú pôdu, cez nejakú kariéru politickú. A vy ste, to nie v dehonestujúcom zmysle, začínali vlastne z ulice. Pochody, konflikty, či už názorové, fyzické, polícia a tak ďalej. Takže je tu diametrálny rozdiel medzi tzv. Tradičným politikom, alebo dajme tomu politikom nového typu, ktorý prichádza z ulice. Ako vy vnímate ten rozdiel, keď sa porovnávate s tzv. Tradičnými, alebo keď im hovoria seriózni politici a podobne? Z vášho pohľadu. Oni to hovoria, že je to štandardný. Štandardní sú, áno. Alebo systémoví dokonca a podobne. Takže aký máte vy ten pocit, alebo ten rozdiel vnímate vy ako politik a tí tzv. Tradiční systémoví politici?
Ja by som dal na jasnú otázku, jasnú odpoveď. Základný rozdiel medzi mnou alebo našou stranou a všetkými tými ostatnými tzv. Štandardnými stranami je v tom, že my si za svojím programom, za svojimi sľubmi, za svojimi rozhodnutiami stojíme a všetko, čo povieme, aj sa snažíme zo všetkých síl naplniť a dodržať, kým pre väčšinu tých ostatných strán sú to väčšinou len sľuby, ktoré majú prilákať ľudí k voľbám a potom sa na to zabudne a hlavne máme dôkazy. Niektoré veci, ktoré sme ľuďom sľubovali, keď išlo o tie voľby za banskobystrického župana, tak sme už dnes splnili, nebolo ich málo. A jednoducho tieto výsledky našej práce hovoria o tom, že naše slova nie sú prázdne sľuby. Možno aj preto som sa 2 roky od zvolenia do funkcie bystrického župana nedostal nikde do médií, aby som mohol odprezentovať výsledky našej práce. Možno preto 2 roky ma všetci ignorovali, 2 roky sme ako strana nedostali absolútne žiadny priestor, ani ako ja ako osoba. Takže ten rozdiel je obrovský. Ešte jedna taká otázka, ktorá je tiež svojím spôsobom špecifická. Z tých 23 strán máme 3 strany, kde v názve strany figuruje meno toho predsedu alebo zakladateľa. Je tam strana, teda Demokrati Slovenska Kaník, ktorý to zdôvodnil tým, že je to nová strana. Aby si ju vedeli ľudia zaradiť, kam patrí, je tam to meno Kaník. Prečo je Sme rodina Kollár, to sa dozvieme zajtra od Kollára, ale vás sa pýtam teda, prečo je v názve ľudová strana Naše Slovensko meno Kotleba? Prečo ste sa rozhodli dať svoje meno do názvu strany? Bol to veľmi jednoduchý, pragmatický dôvod. Kým to meno sme tam nemali, tak vo všetkých aj fiktívnych prieskumoch, aj článkoch o nás sa rozprávali alebo sa používali skratky, ktoré nemali súvis s našou stranou, Kotlebovci a podobné označenia, len aby ľudia si nevedeli dať do súvisu mňa ako osobu Mariana Kotlebu s našou stranou ako takou. Tak sme sa rozhodli, že to spojíme natvrdo Kotlebu s ľudovou stranou Naše Slovensko, preto je tam to meno. A pokiaľ ide o to, že ste terčom médií a podobne, neustále vám vyčítajú, že vlastne celý váš program spočíva len na tom, že je tam cigánska karta, maďarská karta, prípadne utečenecká. Ale vy už máte z komunálnej politiky značné skúsenosti, ako v rámci Banskobystrického kraja. A mohli by ste uviesť dôvody, ako vnímate, že z komunálnej úrovne alebo z tej úrovne Banskobystrického kraja, aké máte výsledky, ktoré vás oprávňujú, aby ste mohli pôsobiť aj na celoštátnej úrovni? Dovolím si trošku oponovať vašej otázke, pretože maďarská karta nie je našou kartou. Pardon, ja som hovoril médiá, že vám to dávajú tieto 3 veci, že týmto vás teda nálepkujú, že toto je váš program. My práve, že dnes hovoríme, že všetky európske národy sú v maximálnom ohrození a dnes nie je priestor na to, aby boli medzi národmi Európy nejaké trenice, keď musíme spoločne čeliť vonkajšiemu nepriateľovi. A čo sa týka toho argumentu, pre ktorý chceme ísť a pre ktorý ideme do volieb, tak je to jednoznačné. Z pozície alebo z výsledkov práce v Banskobystrickom samosprávnom kraji môžeme povedať, že vidíme, že dá sa robiť pre ľudí, dá sa šetriť peniaze, ale ak chceme zmeniť zásadné veci k lepšiemu, veci, ktoré ovplyvňujú všetkých ľudí, celý štát, tak sa to dá len z pozície Národnej rady, len z pozície vlády Slovenskej republiky. Poviem konkrétny príklad. V našom kraji, v Banskobystrickom samosprávnom kraji, sme spustili program zamestnanosti, ktorý sme nazvali Lopaty a krompáče a cieľom tohto programu bolo zamestnať dlhodobo nezamestnaných ľudí. Podarilo sa nám zamestnať 90 ľudí, ktorí dostali prácu. Tú prácu sme zaplatili za peniaze, ktoré sme ušetrili tým, že sa prestalo kradnúť, že sa začalo efektívne narábať s verejnými zdrojmi. A vláda Slovenskej republiky namiesto toho, aby nás ocenila alebo nám aspoň nejakým spôsobom pomohla, tak nám spravila všetko naopak, len aby nás zastavila. Zmenila zákonník práce, ktorý už nevieme obísť, preto nemôžeme v tomto programe pokračovať. Hoci sme pôvodne v pláne na tento rok mali zamestnanie možno až 150 ľudí. Takže ja vidím, že niektoré myšlienky, niektoré veci, ktoré máme overené v praxi, sa jednoducho dajú zrealizovať na úrovni štátu, ale len vtedy, ak na to budeme mať, poviem to tak, celoštátne možnosti. Ďalšia otázka na pána Bekmatová. Uvádzate, že médiá o činnosti komunistov neinformujú a existujete v nejakom mediálnom embargu. Čiže tu je teraz možnosť, ako vyjadriť sa otvorene k určitým veciam. A vy ako komunistická strana sám ste na začiatku uviedli, že ste síce nová strana kvázi z 92. roku, ale nadväzujete na tú tradíciu, keď vznikla komunistická strana v 21. roku. A hovoríte o tom, že chcete uviesť do života spravodlivejší politický, ekonomický a spoločenský poriadok.
Tým pádom, keď sa hlásite k týmto tradíciám, ten spravodlivejší politický, ekonomický a spoločenský poriadok by mal byť v tom duchu komunistickej strany pred 89. alebo je to nejaká nová forma, nový systém? No, ak dovolíte, tak pri odpovedi na vašu otázku sa vrátim tam, kde som bol pri presahovaní komunistickej strany. A síce pri tých devízach, keď som spomínal, že fungujem v veľmi ťažkých a zložitých ekonomických podmienkach, z čoho vyplýva, že za nami nestoja žiadni bohatí sponzori, žiadne ekonomické elity. A z toho dôvodu, ak sa budeme niekomu zodpovedať po voľbách, a to bez ohľadu na volebný výsledok, či dostaneme 1% alebo 10%, budeme sa zodpovedať len a len voličom. Je logické, že žiadni bohatí podnikatelia nebudú sponzorovať stranu, ktorá otvorene hlása boj proti korupcii, boj proti oligarchom. Druhou takou devízou je, že, ako ste spomínali, teda hlásime sa k odkazu komunistickej strany z roku 1921. To znamená, že za nami sú desiatky, takmer jednostoročie zostupov, pádov a bojov za práva bežného človeka. Toto je v ostrom kontraste s ministraničkami, ktoré pravidelne vznikajú mesiace, niekedy až týždne pred voľbami. Ak mám teda odpovedať na tú vašu otázku, či chceme konkrétne sa vrátiť do toho systému pred roku 1989, tak musím povedať, že nie. To, že sa hlásime k pozitívam, ktoré ten systém mal, je, myslím si, logické a chceme na týchto pozitívach stavať. Zároveň si však uvedomujeme, že ten systém mal určité negatíva, udialo sa niekoľko nespravodlivostí a toto chceme následne reflektovať. Ako tu spomínali kolegovia niektorí svoje programy, tak musím vyjadriť také milé prekvapenie, lebo ako keby som počúval aj program komunistickej strany. Ale dôležité je povedať, nie slúbiť, ale povedať, čo by ľudia mali dostať, alebo ako by krajina mala vyzerať. Ale myslím si, že najpodstatnejšie je, aby sme ľuďom povedali, ako získať prostriedky na realizáciu týchto opatrení. Ak hovoríte o novom systéme, skočím vám do toho, pretože sa to prelína zároveň nový systém, zároveň tá tradícia, ku ktorej sa hlásite. To znamená, že táto komunistická strana, ktorá teda chce ten nový spoločenský poriadok, tam už nebudú figurovať také veci, ktoré sa spájali s komunistickou stranou, ako vedúca úloha strany, diktatúra proletariátu, triedni nepriatelia. To všetko už bude minulosťou. To ekonomickým veciam sa potom dostaneme, privátny sektor. Zatiaľ v tejto rovine, lebo to sú také atribúty, vlastne to už nesiete so sebou. Máte to v názve komunistická strana, či sa hlásite k minulosti alebo nehlásite, jednoducho to už vás do určitej miery profiluje a s komunistickou stranou pochopiteľne aj tam bol určitý vývoj, ale spájajú sa tieto termíny. Preto sa vás pýtam, že či mienite na niečom takom stavať, alebo je to definitívne minulosť? No, pozrite sa, začnem možno opatreniami, ktoré prijala v posledných 4 rokoch vládnúca strana Smer sociálna demokracia. Ako napríklad bezplatné cestovanie, alebo trebárs len to pridanie tých smiešných 1,90 € ku dôchodkom. Sú to všetko pozitívne opatrenia, ktoré našim ľuďom pomôžu trošku voľnejšie dýchať, ale zároveň sú to opatrenia, ktoré zaťažujú štátnu kasu. Teraz my komunisti hovoríme, že je treba na tieto opatrenia niekal vziať peniaze. My chceme obnoviť štátny sektor, to je základ. Obnoviť štátne podniky, ktoré by prinášali zisk do štátnej pokladne. Chceme to spraviť tým spôsobom, že jednak prehodnotíme privatizáciu, možno najväčšie klamstvo a najväčšiu zlodejinu od roku 1989. Za ďalšie, že dostaneme späť do rúk štátu, do vlastníctva štátu nerastné zdroje tejto krajiny a takisto aj strategické podniky. To je, myslím si, najpodstatnejšie. Na základe týchto opatrení potom vieme zafinancovať nie len takéto kozmetické úpravy systému v podaní Smeru sociálnej demokracie, ale vieme zafinancovať aj systémovejšie opatrenia. Vy ste sa vlastne aj priznali... Ak môžeme ešte dokončiť, tak to vlastne už sa dostávam k tomu, ako by mal vyzerať teda ten nový model ekonomiky podľa našich predstav. A asi ste už vycítili, že tam bude prítomný aj súkromný sektor. My ako komunisti nemáme problém s malými a strednými podnikateľmi, ale hovoríme, že treba posilniť úlohu štátu. Práve preto, že hovoríte o tomto ekonomickom systéme, aj váš predseda strany, pán Hrdlička, hovoril o tom, že stali sa chyby minulosti a v tom prípade, keď išlo o potlačenie privátneho sektora. Teraz tvrdíte teda, že bola by to kombinácia aj zoštátnenia, aj malí strední podnikatelia vám neprekážajú.
Ale opäť sa vrátim k tomu, ak teda to vnímate ponovom, alebo ste nejaká nová komunistická strana. To isté totiž to bolo historicky aj v 48., keď komunisti tvrdili, že budú znárodnené len veľké podniky. A došlo aj na malých živnostníkov, aj na takých, ktorá bola rodinná firma, alebo zamestnávali jedného jediného učňa. Aj tým všetko zobrali, vytvorili komunálne služby a tak ďalej. Nie je opodstatnená obava, že moment komunisti hovoria o tom, že zoštátňovať boj proti korporáciám a tak ďalej. A napokon dojde na každého, kto bude len samostatne podnikať. Dokážete povedať, tak zaručiť to nemôžete, že tak toto bude iný prístup komunistickej strany a nebude sa to týkať ako znárodňovania každého a záradom či malého podnikateľa, či veľkého podnikateľa. Ja by som veľmi rád podotkol, že dokonca pred rokom 1948 komunistická strana sľubovala podporu drobných podnikateľov. A zvrtlo sa to. Teraz je otázka, viete, že... Samozrejme chápem tieto opodstatnené obavy, ale musím povedať, že aj v dnešnom svete, a to práve dávam za vinu možno tomu mediálnemu embargu alebo tej jednostrannosti médií, ktoré neinformujú o tom, že existujú aj iné systémy ekonomiky a sú možno porovnateľne životaschopné alebo možno životaschopnejšie ako súčasný kapitalizmus. Môžeme sa pozrieť napríklad na Venezuelu, na Kubu, do Vietnamu, do Číny. Každý tento systém v tejto krajine je o čosi iný oproti ostatným krajinám, ale dokazuje svoju životaschopnosť. A tam práve fungujú aj malé, aj stredné podniky. Včera sme tu mali predstaviteľov Vzdoru, ešte viete, o koho ide, je to viac úplne naľavo, tak nazval by som to ultraľavica, ktorá dokonca komunistov považuje za stranu, ktorá už slúži systému a nie je protisystémová. A oni práve kritizovali, že vlastne komunistická strana ponúka akúsi hybridnú ekonomiku škandinávskeho typu. Mohli by ste to obhajiť, že toto je tá vaša predstava nejakého socializmu v duchu sociálnych demokratov v Škandinávii, alebo sa Vzdor mýli a vy máte úplne inú revolučnejšiu predstavu? Pozrite sa, ja si myslím, že každý asi pozná ten rozdiel medzi socializmom a možno nejakým sociálnym štátom. To je jedna vec. Druhá vec, zástupca strany Vzdor, strany práce tu nie je prítomný. Myslím si, že by nebolo korektné na toto reagovať, takže nechám to bez komentára. Išlo mi len o to, že či ten škandinávsky model je pre vás príťažlivý, alebo nie je to cesta, ktorou by ste sa chceli uberať? Pozrite sa, pán Huďo. Ako sociálny systém. My otvorene hovoríme o budovaní socializmu. Jedným dýchom však dodávame, že sme realisti a uvedomujeme si, že socializmus alebo transformácia systému nie je možná v priebehu jedného alebo dvoch volebných období. Na to, aby bola možná táto zmena, chceme učiniť niekoľko zásadných opatrení. Medzi inými je aj ten obnovený štátny sektor. Otázka teraz na pána Ruhiga, čiže Koalícia Spoločne za Slovensko. Keď sa už bavíme o týchto ekonomických záležitostiach, vy sami presadzujete, že Slovensko by sa nemalo otrocky podriaďovať Európskej únii. A presadzujete stratégiu 4 svetových strán. Čiže ako by to vyzeralo v praxi, neorientovať sa len na Brusel, nielen na ich príkazy, nielen na tento ekonomický priestor, ale tie 4 svetové strany. Čo ty myslíte, aký ekonomický priestor, ako by malo Slovensko fungovať v týchto ekonomických vzťahoch? Základný predpoklad dobrej spolupráce je aj určitý výnos a priazeň na všetky tieto 4 svetové strany v tom, že proste my nie sme krajinou, ktorá by mohla povedať si, že sme úplne sebestační. Musíme si povedať, že napríklad z Ruska dovážame plyn, dovážame ropu. Takže my musíme spolupracovať napríklad aj s Ruskom. A nemôžeme sa uzatvoriť, že budeme spolupracovať len s Ruskom, ale napríklad musíme spolupracovať aj so Západom. My sme srdcom Európy. To znamená, nie je možné sa úplne osamostatniť, avšak v prvom rade musí byť ekonomika Slovenska podstatná a občan podstatný na Slovensku. Ale samozrejme, chceme byť mierovou krajinou a práve mostom na všetky 4 svetové strany, hlavne hospodársky. Dokázali sme to v rámci RVHP v histórii, že sme boli jednou z najsilnejšou krajinou, čo sa týkalo priemyslu, či to bol chemický priemysel, strojársky priemysel, či sme boli v rámci vedeckých výskumov vyspelí, ale aj zbrojársky sme boli vyspelí. A prečo by sme sa nemali vrátiť k tomu, čo už raz tu bolo vybudované a čo je kvalitné práve pre nás? Otázka na pána Fóro, čiže strana maďarskej komunity. Sami sa teda definujete tak, že nechcete byť len teda zástupcami maďarskej menšiny, ale ide vám v podstate o občana ako takého, ale zároveň poukazujete na to, že vy ste to už aj naznačili, že najväčšia nezamestnanosť 10 okresov, ktorá je na Slovensku, tak tých 7 až 8 je na južnom Slovensku. Takže v prvom rade by ste chceli riešiť tieto problémy a skôr ste strana regionálna ako celoštátna. Takže z tohto pohľadu
koho môže strana maďarskej komunity osloviť, pokiaľ ide o väčšinové obyvateľstvo alebo slovenské obyvateľstvo? Tak ja si myslím, že tí nezamestnaní, ktorí žijú na južnom Slovensku, nie sú iba Maďari, ale sú to aj Slováci, ktorí tam žijú, Rómovia a tak ďalej. Takže si myslím, že naša strana dokáže osloviť všetkých, ktorí žijú na južnom Slovensku. A si myslím, že to je z tohto pohľadu, čo sa týka ekonomiky, tak je to úplne jedno, že či je to Slovák, Maďar, alebo Róm, alebo občan inej národnosti. Čiže tam menšinová problematika ustupuje do úzadia, chcete povedať. Teda, že tam, ako ste to teraz povedali, že je to jedno, či je to občan maďarskej národnosti, alebo Róm, alebo Slovák pri riešení týchto ekonomických problémov. Ja si myslím, že každý, kto žije na Slovensku, by chcel žiť v takej krajine, kde si môže dovoliť, čo potrebuje, aby si tie základné potreby a ešte aj niečo navyše samozrejme, aby dokázal dosiahnuť. To znamená, aby dokázal vychovať svoje deti, aby mal také zamestnanie, ktoré mu vyhovuje a ktoré mu zabezpečí tú istotu a tú bezpečnosť. V rámci tých pozitívnych vzťahov medzi väčšinovým obyvateľstvom a menšinami, teraz konkrétne ako slovenským a maďarským obyvateľstvom alebo občanmi maďarskej národnosti, došlo k jednému nepríjemnému incidentu a možno, že vaše stanovisko, nie len ako strany maďarskej komunity, ale aj vaše osobné, preto sa na to pýtam, môže byť nejakým príspevkom k tomu, ako by sme mali teda spolu pozitívne vychádzať. Neviem, či sa pamätáte, v lani v októbri v Štúrove došlo k osadzovaniu pamätnej tabule Ľudovita Štúra a ten základný kameň, ktorý tam bol zahádzaný konským hnojom a počas slávnosti došlo k incidentom a mestská polícia ani nezasahovala. A to dosť narušilo tieto vzťahy a chýbalo by mi také vyhlásenie, ako by ste vy reagovali, alebo čo by ste vy odkázali takýmto iniciátorom akcií, napríklad v súvislosti aj s tým pamätníkom Ľudovita Štúra. Pozrite sa, treba uznať, že vlastne pán Štúr, neviem, že aké má korene v tom meste Štúrovo a miestni ľudia, niektorí, sa takto vyjadrili. Poviem tak, že určite takéto záležitosti treba riešiť iným spôsobom. V každom prípade je to šťastnejšie, rozhodne. Takže túto záležitosť treba riešiť určite dialógom a nepristúpiť k takým krokom, ktoré... O to mi práve išlo vyjadriť váš postoj k tomuto, alebo napríklad aj strany maďarskej komunity, že takéto to nie je zodpovedné riešenie a takéto riešenie by ani nemalo byť, ani takýto prejav. Už bez ohľadu na to, či Štúr má niečo spoločné so Štúrom, už len podľa názvu. Rozumiete, to chovanie tých ľudí, čo má spoločné s tým, či Štúr má niečo spoločné so Štúrovom. Rozumiete? To je irelevantné, také lebo... jednoznačné odsúdenie by si to žiadal, že takýmto môžeme diskutovať historici, môžeme sa tomu venovať, ale takýto podnet na ulici by aj samotné maďarské strany mali odsúdiť, že je to niečo nepristojné. Tak ako to robia, neviem, keď je útoky na utečencov, tak nemecké strany alebo francúzske okamžite odsúdia takéto aktivity a môže sa to týkať aj ľudí, ktorí majú blízko k týmto stranám, dajme tomu, ale odsúdia ich, lebo je to spoločensky neúnosné. A keď hovoríte o tom, že sú to problémy, ktoré sa týkajú aj Slovákov v tej oblasti, aby to nevyznelo, že zastupujete len nejakú iredentu, alebo zastupujete, ako ste naznačili, že to nie je len záležitosť menšiny. Takže toto by napomohlo vzájomným vzťahom, keby ste vystúpili a povedali, tak takto sa problémy neriešia. Môžeme mať určité historické nezrovnalosti, môžeme o nich diskutovať, ale to len zvyšuje napätie. A váš príspevok by mohol byť, že odmietate toto zvyšovanie napätia. Váš osobný prístup napríklad. V každom prípade treba povedať, tak ako som pred chvíľou povedal, že takéto záležitosti treba riešiť dialogom, aby si sadli obe strany, aby si vyjasnili, že kvôli čomu je napríklad taký postoj. A určite je to oveľa inteligentnejšie a ale určite lepšie riešenie, ako použiť takéto metódy. Ja by som nadviazal rád na pána Kotlebu. Vy ste hovorili, že dneska alebo v dnešnej dobe nie je priestor na to, aby národy, európske národy medzi sebou mali nejaké trenice, keďže čelíme vonkajšiemu nepriateľovi. A teraz je otázka, čelíme vonkajšiemu nepriateľovi, lebo podľa mňa Asad nevpustil utečencov do Európskej únie. Viete,
Kto je ten nepriateľ? Je medzi nami, alebo naozaj je vonku, za hranicami? Kto ich sem vpustil? Myslím si, že dnes nie je otázkou dňa, kto sem tých utečencov pustil, lebo všetci veľmi dobre vieme, že za rozbombardovaním krajín Severnej Afriky stáli Spojené štáty a útočná politika Severoatlantickej aliancie, ktorú my dlhodobo označujeme ako zločineckú organizáciu. Dnes je úloha dňa pre celú Európu, pre všetky štáty a národy, ktoré ešte chcú prežiť, chcú zostať celistvé, obrániť svoje územie, obrániť svoju populáciu pred týmito nájazdami, pretože to už musia všetci chápať, že tí imigranti, tí utečenci, to nie je náhodná vec, ale organizovaná záležitosť. A ja som to povedal v tej súvislosti, že v takejto situácii naozaj nie je priestor na to, aby sme hľadali nejaké konfliktné vzťahy medzi jednotlivými európskymi národmi, ale naopak treba sa zjednotiť, lebo ak nás táto utečenecká alebo imigrantská vlna prevalcuje, tak už nebude ani Slováci, ani Maďari, ani Poliaci. Budeme jednoducho minulosťou a potom boli všetky tie obete našich predkov, ktorí bojovali pri Viedni, pri Moháči, pri Krupine, aby bránili našu zem a naše ženy. Úplne zbytočné by boli tieto obete. Takže toto je otázka dňa. Keď aj hovoríte o príčinách tohto stavu, rozprávame sa vlastne o americkej zahraničnej politike, hoci je do toho vtiahnuté aj Slovensko, pretože je to NATO, sme spojenci, záväzky a tak ďalej. Ale takéto podobné názory má viacero strán na slovenskej politickej scéne a to by bola otázka aj na vás, aj na pána Ruhiga, v súvislosti so spájaním strán alebo národne orientovaných strán, ktorí majú podobný prístup, odmietanie proamerickej politiky zahraničnej, podriadenosť Európskej únii a NATO. Napríklad, pán Ruhig, vy ste vznikli tým, že ste sa zlúčili 3 strany. Slovenská ľudová strana, Nový parlament, Právo a spravodlivosť. Na základe toho, že ste mali k sebe blízko. A podobné názory má predsa aj ľudová strana Naše Slovensko. V čom je to, že sa nedokážu tieto národné sily, ktoré majú podobné smerovanie, zjednotiť nejakej jednotnej koalícii? Môžete začať vy. Tak my sme chceli byť vždy širšou koalíciou a proste až do posledného dňa, keď sa podávali kandidátne listiny, sme boli otvorenou koalíciou aj pre ostatné národné strany, ktoré sú na Slovensku. S pánom Kotlebom sme komunikovali o tejto spolupráci. Každý má právo sa rozhodnúť sám, akým spôsobom ide do tých volieb. Keď sa niektoré politické strany rozhodli tak, ako sa rozhodli, že idú samé, my ich nemôžeme ovplyvniť ani nútiť do toho. A tu práve vidíme tú možnosť, že práve tá koalícia je otvorená pre tých ľudí, aby vedeli vlastne aj koho volia a do budúcnosti nemám problém s tým, že vlastne niekomu dám hlas a nakoniec sa napríklad tá politická strana spojí s niekým iným a potom si vlastne len bude búchať sám hlavu o stenu, že vlastne komu sa dá hlas, kto sa s kým spája. A my sa práve boli tými otvorenými, lebo jednoznačne proklamujeme to, že proste americký Hemagón, ktorý sa sem blíži prostredníctvom ich vojsk pod zaštitou NATO, považujeme za veľmi nebezpečnú vec. Na Slovensku chceme budovať dneska veliteľské centrum. To je ešte nebezpečnejšie, ako keby sme tu budovali len, dá sa povedať, nejaké, alebo skladovali nejaké strojné zariadenia. Vidíme aj napríklad na východe, americké spoločnosti chcú začať ťažiť ropu. Ja mám veľkú obavu, že vlastne Slovensko má byť do budúcnosti nejakým územím, ktoré by malo byť útočiskom alebo centrálou pre tlak amerických oligarchov alebo monopolov, ktoré dneska si zamieňajú ropu vlastne za dolár, alebo respektíve dolár sa snažia vyťažiť alebo vykryť ropou ako čiernym zlatom, tak vidíme to, že proste oni majú záujem stále ísť tam, kde sú nerastné bohatstvo. A to nie je záujem ľudí. To je záujem určitých skupín, ktoré sa tlačia do Európy a stále potlačajú sa smerom až na východ. A tu je vidieť, že vlastne Slovensko má byť takým takzvaným možno ich medzizastávkou a práve preto my to aj odmietame. A základný predpoklad je iný. Ešte jeden dôležitejší. Samotné NATO, keď sme vstúpili do NATO a bola ratifikovaná táto zmluva, tak dobre vieme všetci, že vlastne bolo zmarené referendum. Ak vstupujeme do nejakých medzinárodných zmluv, tak je jednoznačne dané aj v ústave, že vlastne má byť k tomu vyvolané referendum, takže občania nemali právo a bolo im upreté toto právo, aby sa vyjadrili, že či chceme byť v NATO alebo nie. A práve to chceme napraviť. Preto chceme aj zvolať referendum, ak budeme mať tú možnosť, aby proste sa občania vyjadrili a nastolilo sa to ich právo, ktoré im bolo odňaté. Nadviažeme aj na Severoatlantickú alianciu, ale vrátim sa k tej pôvodnej koncepcii, ako som hovoril,
o spojení tých strán, dajme tomu na parlamentnej pôde, ale aj mimo nej v predvolebnom období, ktoré majú podobné výhrady. Lebo tieto výhrady, ktoré hovoríte, či už je to politika NATO, či už je to základňa a tak ďalej, si myslím, že to isté má aj ľudová strana Naše Slovensko a vrátil by som sa k tomu tým vytváraním koalícií. Pravica, takzvaná pravica, neustále narieka, že tým, že sa nespája, tak stráca pozície a získava teda druhá strana, ako dajme tomu ten sociálno-demokratický tábor alebo ľavicový tábor. Ale takisto v slovenskom parlamente, na slovenskej pôde zákonodárneho orgánu chýba nejaké silné národné zoskupenie, ktoré by odolávalo tejto podriadenosti zahraničným subjektom. Ale o to sa snaží viac stran. Preto teraz je to zase otázka na pána Kotlebu. Do akej miery, alebo prečo sa nedarí zjednotiť podobné strany, podobného razenia, ako teraz počúvame od koalície Spoločne za Slovensko a ľudovej strany, v nejakom jednotnom bloku alebo v koalícii postupovať v týchto napríklad zahranično-politických alebo ekonomických otázkach? Ja poviem jednoducho fakty, pretože my sme sa ako najsilnejšia skutočná národná strana snažili o takýto spoločný postup do týchto volieb. Boli sme dohodnutí už aj s pánom Behýlom, boli sme dohodnutí, to je, sa mi zdá, nový parlament, boli sme dohodnutí aj s pánom Beňom z Priamej demokracie, kde boli veľmi férové podmienky z našej strany ponúknuté týmto subjektom. Podali sme si ruky, pre mňa ako človeka, keď si s niekým podám ruku na túto vec, že sme sa dohodli, to platí. 2-3 dní pred dátumom podania kandidátky tieto subjekty si rozmysleli, že idú solo, idú sami. To znamená, ja neviem za nich povedať, prečo sa tak rozhodli. Bolo to ich slobodné rozhodnutie. Ľudová strana Naše Slovensko zo svojich pilierov, ktoré sú sociálny, národný a kresťanský, nikdy neustúpi a možno, že v tomto bol možno trošku problém, ale nerád by som na to míňal dnes čas. Dobre, ja by som sa spýtal ešte pána Beckmanova, aký je postoj vašej strany k tejto utečeneckej kríze? Musím povedať, že komunistická strana jednoznačne vníma vlnu utečencov negatívne, vníma to ako bezpečnostnú hrozbu a jasne pomenúva vinníkov tejto krízy. To sú Spojené štáty americké a Severoatlantická aliancia. A vo svojom programe máme, že chceme zakotviť v zákone, aby Slovensko nemuselo brať na zodpovednosť utečencov, alebo teda tie dôsledky zahraničnej politiky Spojených štátov a ich regionálnych spojencov, ale aby si tieto dôsledky znášali tieto krajiny sami. Čiže to veľmi jasne hovoríme, že Severoatlantická aliancia je zločinecká organizácia a požadujeme postupný odchod alebo vystúpenie Slovenska zo Severoatlantickej aliancie. A musím povedať, že komunistická strana Slovenska je jedna z najaktívnejších v tomto smere. Nedá mi nespomenúť niekoľko aktivít, či už to bol pokus o blokádu amerického konvoja, pravidelné protesty proti základni Severoatlantickej aliancie na Slovensku a ďalšie aktivity, ktorými sa snažíme vyjadriť negatívny postoj obyvateľov Slovenska k Severoatlantickej aliancii. Viackrát tu zaznela problematika Severoatlantickej aliancie, pochopiteľne, či sú to strany patriotov, alebo v prípade aj ľavicových pozícií, sú výhrady k politike NATO. A reálny prístup, ak by sme chceli vystúpiť z NATO, čo chce ľudová strana Naše Slovensko, myslím, že aj komunistická strana by to podporila, aj vaša strana. Ale aký je praktický postup? Ako by sa niečo také dalo uskutočniť? Otázka na mňa? Na všetkých troch pánov. Tak začnem ja, ak dovolíte. Myslím, že ste ma aj tuším raz preskočili, čiže mám viacej toho času. No, myslím si, že sú dve cesty. Jedna je, pokiaľ sa teda nenájde politická vôľa v parlamente alebo vo vláde, je vypísanie referenda. To znamená nazbieranie určitého počtu podpisov, myslím si, že je to niečo cez 350 000 a následne motivácia obyvateľov k tomu, aby k tomuto referendu prišli a vyjadrili svoj negatívny postoj členstvu Slovenska v Severoatlantickej aliancii. Ďalšou možnosťou, ďalšou alternatívou je odhlasovanie takéhoto kroku v rámci parlamentu. To si myslím, že je vzhľadom k súčasnej politickej situácii u nás doma oveľa náročnejšie, keď sa len vezmeme do úvahy ten fakt, že vládnúca strana Smer sociálna demokracia vedie, musím povedať, trošku s ťažkým srdcom takú dvojtvárnu zahraničnú politiku. Nielen voči Spojeným štátom a NATO, ale na druhej strane aj voči Rusku.
Dnes vydal premiér Fico vyhlásenie o tom, že protiruské sankcie nás poškodzujú a že by bol jednoznačne za ich zrušenie. Ale musím povedať, že je to práve premiér Fico a predstavitelia vládnej strany, ktorí vždy domácemu obyvateľstvu, domácim voličom povedia to, čo chcú počuť, teda, že sme proti ďalšiemu postupu Severoatlantickej aliancie na našom území, proti stavaniam nových základní a sme za konštruktívny dialog s Ruskom. Ak sa však ide hlasovať do Bruselu, tak spravia úplne opačnú vec, zahlasujú presne tak, ako Brusel od neho očakáva. Je to otázka politickej principiálnosti. Pán Kotleba, vaša predstava, cesta k tomu, ako vystúpiť alebo odísť na to? Naša predstava ohľadom ukončenia členstva Slovenskej republiky v zločineckej organizácii NATO je úplne jednoznačná, ale najprv musím pripomenúť jednu zásadnú vec. Bola to práve Slovenská národná strana, ktorej minister obrany podpísal prihlášku na prístupové rokovania Slovenskej republiky do Severoatlantickej aliancie. To len pre tých, ktorí by náhodou zvažovali túto zradnú stranu dnes voliť. Žiadna skutočná národná strana by nemohla podpísať takéto niečo pre svoj národ, svoj štát, aby sme sa úplne vzdali svojej vojenskej suverenity. No a čo sa týka riešenia tejto situácie, je to veľmi jednoduché. Už v minulosti bola myšlienka paktu neutrality Švajčiarsko, Rakúsko, Slovensko. My sa snažíme túto myšlienku obnoviť. A čo sa týka technických otázok, prvý krok by bol zastavenie odvodov do Severoatlantickej aliancie, ktoré sa dnes v rámci vojenského aj civilného rozpočtu hýbu na úrovni zhruba 69 až 80 miliónov eur ročne. To je obrovský balík peňazí. Po druhé, ruka v ruke s tým musí začať budovanie skutočnej slovenskej armády, pretože dnes nemáme armádu, dnes máme ozbrojené sily Slovenskej republiky, ktoré sú tvorené pár žoldniermi, ktorí žiaľ, keby sa niečo stalo, ako prvý by išli na PN-ku. Takže jednoducho nemôžeme nechať krajinu bez obrany. No a samotná technická otázka, ja to vidím jednoducho na rozhodnutie v parlamente. Som presvedčený, že po týchto parlamentných voľbách dojde k veľkej zmene, možno až k takej, že otázka vystúpenia zo zločineckej organizácie NATO bude aktuálnou, pretože prístupová zmluva Slovenskej republiky, ona to hovorí jasnou rečou. O všetkých zásadných rozhodnutiach v konečnom dôsledku rozhoduje vláda Spojených štátov amerických. Takže túto doslova servilnú podriadenosť Američanom musíme čím skôr ukončiť. A teda cez parlament, nie referendum? Ja si myslím, že po najneskôr po tých ďalších voľbách bude schodnejšia cesta v parlamente, pretože vieme, aké je dnes postavenie referenda. Keby aj referendum vyšlo a bolo odhlasované ľuďmi, tak v podstate nie je pre parlament záväzné a referendum ako také samotné nemôže o ničom rozhodnúť. Čiže v konečnom dôsledku aj tak by sa na parlamentnej pôde... Pán Kotleba, ste za sfunkčnenie referenda? Určite áno. Pán Ruík, vaša reakcia na to vystúpenie? Ja by som ešte... Z NATO? Ja by som nadviazal, nemôžem súhlasiť, že by sme nemali funkčné referendum, bohužiaľ je len ťažko dosiahnuteľné. To znamená, my máme programový cieľ práve posilnenie referenda a hovoríme o právach občanov. A jedno z práv občanov je v demokratickom štáte, aby oni mohli rozhodnúť, či chceme byť v tejto zločineckej organizácii NATO, alebo nechceme. A toto je vlastne našim cieľom aj 27 akcií, ktoré sme zorganizovali v rámci Slovenska, v spolupráci aj s ostatnými organizáciami, kde sme vysvetľovali, čo vlastne NATO znamená a aké hrozby nám prináša. NATO nie je obranným paktom, ale NATO je aj nebezpečným paktom, kde sa stotožňujem aj s predrečníkmi alebo rečníkmi tu, že proste žoldnier, ktorý je platený iným štátom, nikdy nemôže chrániť slovenskú rodinu, lebo dostane rozkaz a platí ho niekto iný. To znamená, bude poslúchať niekoho iného a nemá žiadne srdce Slováka a nie je vlastencom tejto republiky. To znamená, nebude braniť vlastnú vlast, lebo bude na Slovensku a nebude braniť naše rodiny. My to potrebujeme mať naozaj silnú armádu, ktorá je slovenskou armádou. Ja by som sa rád obrátil na pána Forro, lebo k tejto otázke sa vrátime, k tomu NATO, ale práve keď som sa vás pýtal, že aký je rozdiel medzi vami a Most Híd, tak mal som na mysli práve to, že váš postoj k tej utečeneckej kríze a ich postoj je diametrálne odlišný. Je to tak? Áno, je to tak. Si myslím, že
Vlastne nezodpovedný prístup niektorých politikov, ktorí bagatelizujú tento problém, nie je dobrý. Jednoznačne je rozdiel medzi nami a Mostom Híd v tejto otázke. A vlastne to, že ako zaujíma táto problematika ľudí, dokazuje aj to referendum, tá petícia, ktorú sme spustili. A vy ste tam mali koľko? Nejakých 70 000 podpisov? Už sa to blíži k 80 000 podpisov, takže vyzerá to tak. A môžeme vyhlásiť, že je to naozaj téma, ktorá ľudí zaujíma a ktorá je pre ľudí dôležitá a aj z pohľadu bezpečnosti. A na začiatku, teda ešte na jeseň, sme sa bavili o tom, že to môže byť hrozba na našu kultúru. A vlastne paríske udalosti a udalosti v Nemecku, v Kolíne a v ostatných krajinách a mestách na Silvestra dokazujú to, že naozaj nejedná sa len o kultúrne rozdiely, ale vlastne to môže znamenať nebezpečenstvo aj pre ľudí, ktorí žijú v Európe a takisto na Slovensku. Aj keď hovoríme, že tu na Slovensku nie sú migranti a nevidíme ich, to neznamená, že sem nemôžu prísť. A takisto to neznamená, že naši rodinní príslušníci, ktorí žijú v niektorých ostatných krajinách alebo mestách Európskej únie, že nie sú v ohrození. Keď sme pri tom medzinárodnom rozmere politiky, ja by som nadviazal na to, že tá problematika utečencov samozrejme vytvára veľké problémy aj v samotnom Maďarsku. Vy ako strana máte aj blízko, teda aspoň váš predseda, k premiérovi Orbánovi, maďarskému. A takisto hovorí o určitej spolupráci v rámci V4, pokiaľ ide o vystupovanie proti veľkým hráčom. A tým má na mysli, hovorí o Moskve, ale hovorí aj o Washingtone a Bruseli. Čiže už sme opäť pri spojeneckom zväzku NATO a pri politike Spojených štátov. Čiže tu je ten priestor aj v rámci susedov spolupracovať na určitej politike voči týmto veľkým hegemonom. Pretože ako sa tu rozprávame, ako by sme dokázali cez parlament alebo dajme tomu cez referendum vystúpenie z NATO, na druhej strane si treba uvedomiť, že zvonku by to nebolo také ľahké. Ak by to urobila jedna krajina, sú skúsenosti s farebnými revolúciami, s manipuláciou obyvateľstva, mimovládky a tak ďalej, a vytvárali by sa protesty a rozdeľovala by sa krajina a destabilizovala. Ak by sa to odvážila jedna krajina, bol by potenciál na to v tej krajine zmeniť pomery. Ale ak by existovala spolupráca a je vidieť, že či sú to Poliaci, či sú to Maďari alebo Slováci, ale aj Česi, je tá politika nielen k utečencom a vo vzťahu k Bruselu, ale aj vo vzťahu k NATO. Sú tam určité nezrovnalosti a jedna krajina by mala asi malé šance, ale V4 alebo celá stredná Európa, keby sa vzoprela týmto koncepciám, by mala oveľa väčšiu šancu. A je to otázka na každého z vás, či je reálna takáto spolupráca v rámci posilnenia pozícií V4 vo vzťahu k Bruselu a Washingtonu. Môžeme začať od vás. Tak ja dám veľmi jednoduchú odpoveď. Samozrejme, že tie národné štáty sú dôležité, aby si chránili aj svoju národnú hrdosť a svoje vlasti. A myslím si, že dôležité je spolupracovať na medzinárodnej úrovni tak so všetkými susedmi, aby boli priateľské. A práve preto vidíme tú možnosť, že áno, je možné vytvoriť si aj vlastnú armádu spolupracujúcu medzi národnými štátmi, ktorá bude vlastne zabezpečovať bezpečnosť a ochranu v rámci Európy. My nepotrebujeme naozaj mať ani ruskú, ani americkú armádu u nás. Proste nemusíme riešiť ich studenú vojnu. My potrebujeme v Európe si vytvoriť naozaj bezpečnostný systém, ktorý bude chrániť naše štáty a našich ľudí. Čiže považujete za reálnu takú koncepciu stredoeurópskej spolupráce, aj čo sa týka vojenskej oblasti? Jednoznačne áno. Váš názor, pán Fórom? Čo sa týka Severoatlantickej aliancie, musíme povedať, že SMK, strana maďarskej ešte koalície vtedy, bola za vstup do NATO. A aj teraz musíme v každom prípade povedať, že čo sa týka NATO, tak my... Ja vám do toho skočím, len ja som chcel naznačiť, že Orbán ako maďarský premiér je tiež nepohodlný politik v očiach Washingtonu a v očiach Bruselu. Takže v tomto smere, keď sa aj orientujete na tú spoluprácu s Orbánom, asi by vám tá spolupráca aj s ostatnými krajinami, ktoré chcú vzdorovať tomuto tlaku, vyhovovala. My v každom prípade vítame túto úzkú spoluprácu teraz v súčasnosti V4 a naozaj 4 krajiny sú vždy silnejšie, a keď je jedno
keď sa jedná o zoskupenie, tak vždy je to silnejšie čosi, ako keď chce vystúpiť proti veľkým hráčom jedna krajina. Takže my v každom prípade vítame túto súčasnú spoluprácu. Lebo v tom zohráva určitú úlohu aj vaša politika, pokiaľ ide aj o slovenskú, aj maďarskú kartu. A to je jedno, či zo strany Jobbiku v Maďarsku, alebo u nás z našej strany. Pretože ak by nastal ten protitlak, o ktorom sa teraz rozprávame, ten vzdor voči NATO a to určité rozhodnutie, tak dala by sa tá situácia veľmi rýchlo zneužiť ako na Balkáne, na konflikty ako medzi Chorvátmi, Srbmi. A slovensko-maďarské vzťahy sú dosť bohaté na to, aby ten konflikt sa dal nielen umelo, ale prakticky vyvolať. Takže tu by bol prínos každej z tých strán, aby sa niečomu takému predišlo, pretože tie praktiky, ktoré sú v tých medzinárodných vzťahoch, smerujú aj k tomu, aby sa vyvolávali také konflikty. Takže ten váš príspevok napríklad by mohol byť k zmierneniu toho napätia tých vzťahov, aby sa nehralo so slovensko-maďarskou kartou v prípade veľkej medzinárodnej politiky. Určite áno, ja som veľmi rád, že teraz vzťahy medzi Maďarskom a Slovenskom sú oveľa lepšie, ako to bolo v minulosti. A naozaj aj teraz otázka maďarskej karty nebola vyťahnutá, čo nás veľmi teší samozrejme. A si myslíme, že ak budeme súčasťou parlamentu, tak týmto krokom alebo touto skutočnosťou tiež dokážeme prispieť k tomu, aby tie vzťahy medzi Maďarskom, Slovenskom, Maďarmi a Slovákmi žijúcimi na Slovensku boli ešte lepšie. Pán Kotleba, váš názor na takúto nadregionálnu spoluprácu v rámci V4 alebo celej strednej Európy? Vo vzťahu Bruselu a Washingtonu? Spolupráca so susedmi by určite bola výhodou, ale nemôžeme sa na ňu spoliehať. Dnes si musíme uvedomiť jednu vec, že slovenská armáda je absolútne v troskách, je úplne zdecimovaná. Mám tu jednoduché porovnanie. V roku 1993 sme mali 53 000 vojakov, dnes máme 16 000. Mali sme 1000 tankov, dnes máme 20. Mali sme 1300 transportérov, dnes máme 600. 1000 diel máme 100. Bojových lietadiel, stíhačiek sme mali 150, dnes máme 10. To znamená, my musíme tak či tak znova začať pomaličky obnovovať našu armádu, pretože tu nejde o nejaký vojenský konflikt, ktorý by mohol v Európe nastať, ale už len o to, že dnes nemáme koho postaviť na hranice, aby chránili Slovensko v prípade takej tej otvorenej invázie tých imigrantov. A to by bola pre Slovensko tragédia. Takže za ľudovú stranu naše Slovensko hovorím áno, spolupráca so susedmi určite áno, ale len ako výhoda, nemôžeme sa na to spoliehať. Pán Bekmatov, váš názor na tú spoluprácu v rámci celej strednej Európy? Ja som presvedčený o tom, že akýkoľvek organizovanejší odpor voči tomu hegemonizmu Spojených štátov a Západu je len vítaný, ale na druhej strane si musíme uvedomiť, že takýto model by mohol nastať iba vtedy, ak by v každej tej krajine V4 bola na to politická ochota. To znamená, ak by sa v každej tej krajine našla vláda, ktorá by bola ochotná k takémuto kroku pristúpiť. A vidíme, že toto by bol asi najväčší taký kameň úrazu. Dobre, ja tu mám otázky od divákov a jeden od Roberta, hneď na pána Kotlebu. Mám sympatie k strane pána Kotlebu, ale mám jeden veľký otáznik kvôli veci, ktorú v Banskej Bystrici urobil nedávno, totiž uzavrel spoluprácu s lekárňou Max, ktorú vlastní Penta. Takže mám sa vás pýtať, ako to majú občania chápať. Ja si myslím, že toto je taký jednotlivý názor, pretože tam išlo o to, že my sme dostávali na samosprávny kraj podnety, ktoré požadovali predĺženie otváracích hodín pohotovostných lekární v Banskej Bystrici ako krajskom meste. Ja ako župan som zvolal rokovanie s predstaviteľmi Slovenskej lekárnickej komory, kde som im jednoducho predostrel túto požiadavku občanov na to, aby mohli dlhšie ísť do tej lekárne, bola dlhšie otvorená, nejaká hoci ktorá pohotovostná lekárň v Banskej Bystrici, pretože bola len do 10. večer. Predstavitelia Slovenskej lekárskej komory tieto požiadavky odmietli, pre nich je to neekonomické, nezaujímavé, absolútne nepriechodné. Tak sme oslovili viacej súkromných lekární, ktorá by mala záujem o takúto službu ľuďom. S touto lekárňou sme sa dohodli, absolútne teraz neriešim, kto je majiteľom tej lekárne. Pre mňa je podstatné, že ľudia v Banskej Bystrici majú až do polnoci otvorenú pohotovostnú lekáreň, ktorá bude na tom istom mieste. To znamená, nemusia si míňať taxík, nemusia si míňať čas. Vždy v Banskej Bystrici nájdu lekáreň do polnoci na jednom mieste. Pracujeme na tom, aby tá lekáreň bola časom otvorená až do 6. hodiny ráno. Dobre, ešte jedna otázka, možno to je pre vás, ale bolo by to zaujímavé možno aj pre ostatných.
Zasadíte sa o to, aby sa vyšetrovali a dotiahli do konca politické a ekonomické kauzy, ktoré roky poškodzujú Slovensko a nás, občanov. Môžete začať po jednom, pán Rui. Takže jednoznačne áno, lebo my celú privatizáciu nepovažujeme za legitímnu z toho pohľadu, že sa veľakrát predávali veci absolútne pod trhovú cenu. Dobre vieme, ako prebiehala privatizácie, dobre vieme, ako prebiehajú tendre na Slovensku, dobre vieme, ako vzniká výber daní za účelom toho, aby sa mohli vyťahnuť peniaze zo štátneho rozpočtu. Takže jednoznačne, úprimne, právne a spravodlivo každého potrestáme, kto takto konal a konal v rozpore so zákonom a v rozpore so záujmami našej spoločnosti slovenskej. Pán For? Určite áno. Samozrejme, bez toho, aby ľudia nemali tú istotu, že korupcia nie je ťažko čokoľvek dosiahnuť, lebo vždy budú myslieť na to, že príde niekto, kto má peniaze a všetko dosiahne a vlastne treba tomu zabrániť. Takže všetky kauzy, všetky veci, ktoré nie sú v poriadku a nie sú v súlade so zákonom, treba vyšetriť a treba dať do poriadku. Pán Kotleba? Ľudová strana Naše Slovensko má od svojho založenia vo svojom programe zavedenie hmotnej a trestnoprávnej zodpovednosti nielen politikov, ale všetkých vysokých štátnych funkcionárov. Z výsledkov našej práce v Banskobystrickom kraji vidíme jednu závažnú vec. Podali sme niekoľko trestných oznámení alebo teda v súvislosti s hospodárením bývalého vedenia kraja. Orgány činné v trestnom konaní naše podania ukončili vždy buď tým spôsobom, že skutok sa nestal, alebo skutok sa stal, ale nie je trestným činom, pretože vtedajší funkcionári konali v inom úmysle, ako v úmysle rozkradnúť majetok kraja, pričom evidentne išlo o úplné vytunelovanie či školy, či kotolní, či iných zariadení, či regionálnej správy ciest. Takže určite tu treba veľkú radikálnu zmenu spraviť a aj preto ideme do Národnej rady, pretože kým tí istí kradnú a tí istí rozhodujú o tých zákonoch a o tom vyšetrovaní, tak sa nikdy nič nezmení. Pán Bekerto. Ja som v podstate na túto otázku odpovedal už v úvode relácie, kedy som prešetrenie privatizácie označil ako jeden z hlavných pilierov na to, aby sme zabezpečili určité financie na rozbehnutie štátneho sektoru. Takže z našej strany, zo strany KSS určite áno. Prešetríme privatizáciu a budeme sa snažiť potrestať všetkých tých, ktorí nespravodlivo nadobudli majetok, ktorý ste budovali vy, alebo vaši rodičia, alebo dokonca starí rodičia. Jedným dýchom však musím dodať aj to, že by bolo potrebné v tejto súvislosti aj zlepšiť systém ako spravodlivosti. Myslím si, že nemusím zdôrazňovať to, že dnes bežný človek stačí, aby nezaplatil jednu faktúru, jednu upomienku a hneď má na krku exekútora, hneď je popoťahovaný po súdoch. Zatiaľ, čo tí najväčší zločinci, ktorí majú na krku najväčšie korupčné kauzy, si tú svoju spravodlivosť doslova kúpia. Toto by bolo podľa mňa najdôležitejšie zlepšiť. Dobre, je to otázka pre všetkých, takisto od Pavla Zmijavy, ktorý píše, prečo ani jeden politik, ktorý sedí v štúdiu, netlačí agendu presadenia zákona podobného americkému FARA, ktorý by označil financovaných agentov cudzích štátov zvonku a pracujúcich proti Slovensku priamo či nepriamo v politických štruktúrach štátu. Zrejme je to na ten spôsob, ako majú Rusi zákon, že mimovládky, ktoré Spojené štáty ho majú zvonku, takisto. Sú označené za zahraničných agentov. No, je tu zrejme výhrada voči všetkým, to sú tzv. Tie niektoré, nevravím všetky, niektoré tieto treťosektorové organizácie, ktoré sú financované rôznymi fondami, ktoré sú financované zo zahraničia. Dovolím si ja zareagovať, teda ak môže. Ľudová strana Naše Slovensko má vo svojom bode číslo 7 jasný bod. Prešetríme činnosť zahraničných mimovládnych organizácií. Nám je táto vec úplne jasná. Veľmi dobre vieme, kto stál za pučom a zničením Ukrajiny a určite nedovolíme, aby sa niečo podobné zrealizovalo na Slovensku. Ďalší páni? Dobre, tak by som pokračoval ja. Jednoznačne nemôžeme prijímať prostredníctvom takýchto mimovládnych organizácií financovanie rozvratu našej krajiny. A určite budeme toto riešiť. Na to by mala fungovať Slovenská informačná služba. Tá má vykonovať takúto činnosť, avšak bohužiaľ zisťujeme, že táto vláda to podporuje a preto sa nič nerieši.
Takže určite túto vec začneme riešiť ako prvoradu. Nemôžeme si nehať rozvratiť vlastnú krajinu. Pán Foro? Ak môžem. Myslím si, že netreba opakovať to, čo tu bolo povedané. Myslím si, že sa zhodneme na tom, že takéto opatrenia sú potrebné, ale odpoviem priamo na otázku toho diváka, ktorý sa pýtal, prečo sme doteraz k tomu nepristúpili. Z jednoduchého dôvodu. Nemali sme k tomu prostriedky, pretože nám chýba dôvera ľudí vo voľbách. Preto chcem apelovať nielen na človeka, ktorý túto otázku položil, ale na všetkých ostatných. Pokiaľ máte záujem na tom, aby podobné kroky boli učinené, tak naozaj 5. marca prídite k voľbám a odozdajte hlas strane, ktorá vám je sympatická. Nenehajte to na náhodu, nenehajte to na svojich susedov, na svojich známych. Odozdajte hlas tak, ako to považujete za vhodné. Pán Foro? Ja by som sa reagoval, že prečo sme o tom doteraz nehovorili, nebola takáto otázka. A druhá vec, samozrejme, keď sa zistí, že existuje takáto mimovládna organizácia alebo tzv. Agenti platení zo zahraničia, tak samozrejme to treba vyšetriť a túto situáciu riešiť. Ja by som položil jednu takú univerzálnu ekonomickú. Je to síce z programu ľudovej strany, naše Slovensko. Je to otázka návratu k slovenskej koruny. Pre niekoho to môže byť ako niečo nepredstaviteľné. Niekto si vie predstaviť, aké by boli praktické kroky. Začal by teda pán Kotleba, pretože je to ich predstava. Či je to len taká ľúbivá vízia pre voličov, alebo či existujú reálne kroky v rámci tých štruktúr, ktoré sú európske a v rámci toho, že sme súčasťou zatiaľ Európskej únie, je možný návrat k slovenskej korune. No, v prvom rade treba povedať, že tí, ktorí hovoria o tom, že tento návrat nie je možný, tak len strašia a jednoducho zavádzajú, pretože za posledné obdobie, za posledných 50 rokov sa niekoľkokrát zmenila mena, ktorou dnes platíme. A tak ako sme zvládli prechod zo slovenskej koruny na euro, tak by sme to v pohode zvládli aj naspäť. Prechod na euro bol z pohľadu ľudovej strany naše Slovensko čistá likvidácia, čisté okradnutie ľudí, pretože zradná vláda súhlasila s výmenným kurzom 30,126 slovenských korún za 1 euro, čo bol úplný nezmysel. Všetci ekonómovia, ktorí neboli nejakým spôsobom spätí s Bruselom, hovorili o maximálnom výmennom kurze 20 slovenských korún za 1 euro. Kým neobnovíme vlastnú korunu, vlastnú menu, slovenskú korunu, nebudeme môcť zavádzať ochranné opatrenia na podporu domácich výrobcov, domácich podnikateľov, hlavne čo sa týka poľnohospodárstva. A preto tvrdíme, že treba slovenskú korunu obnoviť a nielen, že ju treba obnoviť, ale treba ju obnoviť čím skôr. Pán Bek, má to váš názor na návrat slovenskej koruny? Ja si myslím, že je to jedna z alternatív, ako v tomto svete prežiť. Ako prežiť vystúpenie z Európskej únie, ktoré komunistická strana otvorene hlása v prípade, že Európska únia nebude reformovaná, pretože v tomto štádiu alebo v tejto forme považujeme Európsku úniu ako za hegemóna, ktorá potláča národné štáty. A myslím si, že príklad Českej republiky, našich susedov, dokazuje, že aj s inou menou, aj s korunou sa dá prežiť v súčasnom svete. Takže jednoznačne áno. Pán Foro, váš názor? Ja si myslím, že táto otázka teraz nie je dôležitá, že či si ponecháme euro alebo chceme sa vrátiť ku korune. Ja si myslím, že a zase budem protirečiť kolegovcom, ktorí doteraz hovorili, že znižovať dane a tak ďalej. My skoro hovoríme to, že treba sa vrátiť k progresívnej dani, lebo si myslíme, že toto je... Zmenila sa situácia. Kedysi sme boli tiež zastancom toho, že rovnomerná daň a tak ďalej, ale my si myslím, že doba je iná, ako bola vtedy, keď sme to hlásili, alebo keď sme túto... Ja sa vás to spýtam naozaj jedna vec. Ako si myslíte, že vám pomôže progresívna daň, keď najväčšie peniaze utekajú, povedzme, cez automobilky nemecké, ktoré si preúčtovávajú medzi dcerskými a materskou firmou peniaze, alebo s chránkovými firmami, ktoré sú tu v pohode tolerované roky. Tam by tá progresívna daň samozrejme bola najúčinnejšia, pokiaľ by to bolo reálne. Ale toto sa dá obísť a obchádza sa to dneska. Súhlasím, ale taktiež nie je progresívna daň, takže treba zmeniť aj tú časť, aby k tomu nemohlo dojsť. A my sme zastancom toho, že tí, ktorí zarábajú viac,
by mali platiť o niečo viac ako tí, ktorí zarábajú menej. Totiž rozdiel medzi bohatými a chudobnými tu na Slovensku je čoraz väčší. A si myslíme, že cestou progresívnej dane by sme to mohli zmeniť. To znamená, opakujem ešte raz, my sme zastancom toho, že tí, ktorí zarábajú viac, aby platili o niečo viac ako tí, ktorí zarábajú menej. Dobre, mne sa to zdá ako ľubivá politika, lebo vaše prvé, čo by ste mali povedať, je, ako zamedziť nadnárodným korporáciám, aby sa odlievali peniaze zo Slovenska, lebo tento váš systém zasehe nejakú strednú IT firmu na Slovensku, ktorá zamestnáva 100 ľudí a povedzme má zisk nejaké 1,2 milióna. Hej. Ale tí, čo majú proste 100 miliónnych ziskov, tých tá progresívna daň absolútne nezasiahne, pokiaľ vy, ktorýkoľvek politici, nerobíte poriadok v tom, aby tie peniaze zostali tu a potom sa danili. Viete, takže v prvom rade sa musíme uistiť, že tie peniaze zostávajú na Slovensku, že tu sa budú daniť a potom sa môže rozhodnúť, že akým spôsobom. Ja si myslím, že neprotirečíme sami sebe, to znamená, že súhlasím s vami. Ale vráťme sa k pôvodnej otázke. Áno, slovenská koruna alebo nie? Toto v súčasnosti sa tejto otázke nevenujeme. To znamená, že my v súčasnosti si myslíme, že je to v poriadku s eurom. Pán Ruhík, váš názor na návrat slovenskej koruny? Z pohľadu národnej hrdosti určite áno, ale z pohľadu dnešnej ekonomiky myslím si, že ľudí zaujímajú, z čoho sa ľudia najedia a momentálne majú potrebu mať taký príjem a nezáleží im teraz, že či to je mena euro alebo slovenská koruna, ale z pohľadu národnej hrdosti určite áno, ale našim cieľom je doniesť viacej peniazy do peňaženiek všetkých občanov Slovenskej republiky. Ja by som to ešte ukončil teda späť k autorovi tejto myšlienky alebo k tej požiadavke k pánovi Kotlebovi. Máte vy odborníkov v tejto oblasti v ekonomickom bankovom sektore, ktorí by dokázali realizovať návrat slovenskej koruny? Máme nielen takých ľudí, ale máme to aj spočítané a ja si dovolím si s kolegom prudko nesúhlasiť, pretože slovenská koruna je nutnosťou. Ak chceme obnoviť slovenské poľnohospodárstvo, to sa bez zavedenia koruny jednoducho nedá. Ľudia možno nevedia, že dnes dovážame viac ako 40% potravín každý deň. Viac ako 40%. Dokopy je to za rok viac ako 1 miliarda eur ide na potraviny. Šokujúce informácie možno pre ľudí. 362 miliónov eur odchádza zo Slovenska za mäso. 341 miliónov eur odchádza za nápoje a 315 miliónov eur odchádza za mlieko a vajcia. To sú z môjho pohľadu absolútne brutálne čísla, ktoré jednoducho musíme udržať na Slovensku. A ak chceme poľnohospodárstvo udržať, musíme tých ľudí podporiť. Kým bude euro, kým bude o našej menovej politike rozhodovať Brusel, Štrásburg, Európska centrálna banka, dovtedy to neurobíme. Spravíme to len vtedy, keď o tom budeme rozhodovať o sebe tu u nás na Slovensku. A to sa bez koruny jednoducho nedá. Pán Bekmatov má najviac času, dá sa podľa časomiery, aby sa vyjadril, tak aby nebol v tom mediálnom embargu ako ostatné médiá. Takže ja by som sa opýtal na súčasnú aktuálnu situáciu. Vaše stanovisko, teda stanovisko vašej strany protestujúcim učiteľom bolo, neviem, či taktické, možno mi to objasnite aj divákom. Na jednej strane komunistická strana podporuje tieto protesty učiteľov a na druhej strane vyčíta opozícii, že to zneužíva alebo organizuje alebo vytlka z toho politický kapitál. Aké je teda vaše stanovisko k tomu a ako by ste vyriešili tento problém so školstvom alebo teda s protestujúcimi učiteľmi? Takto dovolím si vás trošku poopraviť. Súhlasíme s požiadavkami, ktoré učitelia stanovili. Súhlasíme s ich stanoviskom, že školstvo je vo veľmi dezolátnom stave a potrebuje radikálnu zmenu. Súhlasíme s tým, že potrebujeme, aby status učiteľa bol na vyššej úrovni, aby boli lepšie ohodnocovaní. Čo sa nám však nepozdáva a čo však odmietame je, že za týmito protestami stoja určité pochybné osoby, mimochodom aj z tých mimovládok, ktoré sme tu spomínali, a stoja za nimi aj politici. Musím povedať, že bolo to na prelome októbra a novembra, zrazu vzniklo niekoľko takých iniciatív na podporu učiteľov. V jednej z nich sú v podstate všetci tí ľudia, ktorí niečo znamenajú v tom treťosektorovom priestore a toto vyvolá v nás, myslím si, oprávnené pochybnosti. Takže na jednej strane áno, podporujeme požiadavky učiteľov, na druhej strane sme opatrní, pretože vidíme to pozadie, ktoré za nimi je. Ako by sme to riešili my komunisti? Povedal som už na začiatku, že prichádzame s novým modelom fungovania ekonomiky. To znamená
Najprv vytvorenie určitých zdrojov financovania, ktoré by potom mohli zabezpečiť tie istoty, na ktoré ľudia majú právo. To znamená bezplatné zdravotníctvo a kvalitné zdravotníctvo, bezplatné a kvalitné školstvo a tak ďalej, doprava, fungujúce hospodárstvo, fungujúca ekonomika. Vy ste tu už naznačili niektoré veci aj v súvislosti teda so zneužívaním týchto protestov a vo vašich vyhláseniach alebo v vašom programe sa objavujú aj termíny, ktoré súvisia teda so súčasným systémom a so súčasnou vládou a podobne. Definujete, že problémom celej tejto spoločnosti a toho celého vývoja, ktorý je, sú politickí dinosaury, poskokovia oligarchie a paraziti spoločnosti. Mohli by ste byť aj konkrétni? Kto sú títo paraziti spoločnosti? Kto je tým poskokom oligarchie a kto sú tí politickí dinosaury? Veľmi jednoducho, pán Huďo. Politickí dinosaury sú politici, ktorí tu fungujú už od roku 1989, možno aj skôr. Politici, ktorí boli pred rokom 1989 súčasťou dokonca komunistickej strany a neskôr prezliekli kabát. Prezliekli kabát po roku 1989 niekoľkokrát a sú v slovenskej politike doteraz. Boli tam ešte, spomínali ste... Poskokovia oligarchie. Poskokovia oligarchie. Súčasní politici, jednoducho, ktorí predstavitelia strán, za ktorými stoja finančné elity, oligarchie. Nechcete konkrétne To sú... povedať? Ale je to jedno, že či z ľavého alebo z pravého spektra, ale tí dinosaury, ktorí sú od 89. Sociálno-demokratické, kresťansko-demokratické. Myslím si, že v podstate stranu Smer, sociálna demokracia nemôžno označiť ako štandardne ľavicovú. Potom tu máme v podstate už iba pravicové strany z tých relevantných, ktoré na slovenskej politickej strane niečo znamenajú. A za každou touto stranou stojí určitý kapitál. V dôsledku toho politici, ktorí zastupujú tieto strany, nie sú jednoducho nejakými volenými zástupcami ľudu, ale sú to len nejakí vyjednávači oligarchie, vyjednávači ekonomických elít s obyvateľstvom. Oni predkladajú ich predstavy nám, obyvateľom, nám, voličom, tak, aby boli akceptovateľné. Aby sme nás skočili každé 4 roky pri voľbách. A tí paraziti spoločnosti, myslíte, to je to isté, čo ste doteraz definovali? Presne tak. Ešte sa vás opýtam teda na záver, myslím, že máte ešte minútku. Skoro 2. Vo vašom prípade, kto by bol zahraničným partnerom? Myslíte len komunistické strany, ktoré sú v zahraničí a v ekonomickom zmysle komunisti by sa skôr orientovali na krajiny BRICS, napríklad Euroazijskej hospodárskej únie a teda neorientovali by sa vôbec na západ alebo na žiadnu spoluprácu s Európskou úniou? V prvom rade by sme neboli orientovaní jednostranne, tak ako dnes. Už aj kolegovia tu spomenuli niektoré také modely spolupráce aj s ostatnými krajinami. Boli tu spomenuté krajiny BRICSu, čiže v tomto vidíme určitý potenciál a samozrejme aj s krajinami, v ktorých vládnu určité progresívne režimy. Spomeniem niekoľko. Čína, Vietnam, Bielorusko. Takže naozaj potenciál spolupracovať aj s inými krajinami tu je, len ho treba využiť. Ja by som ešte sa opýtal, pán Foro, na vás konkrétne. V prípade, viem, že v prvom rade vás teda zaujímajú požiadavky maďarskej národnostnej menšiny, tá regionálna politika, ale je tu aj ten zahraničný aspekt, ktorý sa týka samozrejme aj utečencov alebo vzťahov s Maďarskou republikou. Mienite sa orientovať, pokiaľ ide o zahranično-politické vízie, v takej spolupráci s pánom Orbánom alebo aj s inými maďarskými stranami? Pozrite sa, samozrejme, tým, že sme maďarská národnosť žijúca na Slovensku, tak udržiavame vzťahy s Maďarskom. A pravdou je, že v súčasnosti máme najlepšie vzťahy so stranou Fidesz. Lebo tak, ako som to naznačil, Orbán je vlastne v západných kruhoch nepopulárny a tie jeho kroky, ktoré robí, aj váš predseda naznačil, napríklad banková daň a vzťah k imigrantom a podobne, že to je vlastne pozitívne a to by mohlo inšpirovať aj vás a tým pádom vy by ste mohli aj na slovenskej scéne podporiť podobné strany, ktoré majú program, v ktorom teda reagujú takto na tie západné tlaky alebo na utečencov. Čiže vaša spolupráca by bola možná, zdanlivo by sme mohli povedať, že s nejakou slovenskou vlasteneckou stranou, neviem, či by bola možná v takýchto bodoch. Pozrite sa, čo sa týka pána Orbána, treba uznať, že vlastne on bol, alebo teda Maďarsko bolo tou krajinou, ktorá zastavila migrantov. Takže si myslím, že to, že útočia na pána Orbána, možno to bolo ešte aktuálne niekedy v lete, ale čoraz viac je takých politikov, ktorí uznávajú, že
tá politika, ktorá sa vedie voči migrantom zo strany Maďarska, je správna. Myslím, že aj vo vašej strane sa presadzuje ten princíp v súvislosti s utečeneckou krízou nie kvótam, ale takisto aj v rámci LGBTI máte stanovisko nie homosexuálnym manželstvám. Čiže opäť sú tu určité styčné body aj s inými stranami, ktoré nepôsobia len v maďarskom spektre, ale aj na slovenskej politickej scéne. Čiže tá možnosť spolupráce v týchto bodoch by bola tiež aktuálna? Ja si myslím, že strana maďarskej komunity, tak ako ste spomínali, prešla určitými zmenami. A vďaka tomu si myslím, že poukazujem ju na to aj jednotliví politici, že sme partnermi pre súčasné slovenské strany alebo pre strany, ktoré sú v súčasnosti na Slovensku. Takže ja si myslím, že vďaka tomu, že môžeme byť pre nich partneri, máme sa o čom baviť a máme o čom rokovať v budúcnosti. Mám tu jednu otázku od pani, ktorá sa pýta, ako to myslíte s vetou, ktorú uvádzate vo vašom volebnom programe. Zárukou zachovania komunity je, aby ani jedno dieťa sa nemuselo učiť v inom jazyku, než v ktorom komunikuje v kruhu rodiny a priateľov. Tak, v prvom rade treba uznať, a ja si myslím, že s tým každý musí súhlasiť, že v materinskom jazyku sa dokáže dieťa naučiť najviac. Takže v záujme toho, aby sme dokázali zachovať túto národnosť maďarskú, žijúcu na Slovensku, samozrejme sú potrebné maďarské školy. A vidíme, že napríklad vďaka rozhodnutiam vlády súčasnej sa tieto školy, menšie školy dostali do problémov a hrozilo napríklad to, že od septembra niektoré školy neotvoria svoje brány. A pre nás je veľmi dôležité, aby tieto školy boli zachované. Vzhľadom na to, že samozrejme sú ohrozené aj slovenské školy, avšak je rozdiel, že keď zatvoria napríklad slovenskú školu a ďalšia slovenská škola je, povedzme, o 5 kilometrov ďalej, ale môže sa stať, že keď zatvoria maďarskú školu, tak ďalšia maďarská škola bude, povedzme, 30 kilometrov od tej dediny alebo od tej obce. Takže je tam rozdiel určitý. A určite s tým súhlasíte, že človek, alebo teda je dôležité, aby sa každý mohol učiť v materinskom jazyku. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ja možno na záver položím jednu otázku, ako sme včera urobili, ale teraz bude iná. Ďalšia téma, ktorá je večná a horúca na Slovensku, je odliv ľudí. Odliv mladých, väčšinou vysokoškolských vzdelaných ľudí, ktorí odchádzajú od svojich rodín. Tie rodiny sú nekompletné, buď manželka alebo manžel, pracujú v zahraničí a samozrejme trpí tým celá rodina. A evidentne nikomu to nevadí zo súčasných vládnych predstaviteľov. Odhady asi nejakých 300 až 500 tisíc, oficiálne asi 300, neoficiálne asi 500 tisíc Slovákov žije v zahraničí. Z toho, ja by som povedal, asi 10% dobrovoľne, zbytok sú ekonomickí migranti. Bohužiaľ. Čo tie vaše strany, alebo čo vy by ste chceli urobiť preto, alebo ako chcete zabrániť tomu, aby Slováci nemuseli emigrovať z ekonomických dôvodov do zahraničia? Tak my ste to už povedali v úvode, že proste zákonným predpokladom je zvýšenie mzdy a približiť sa vlastne Európe. To znamená nebyť otrokmi nejakých západných spoločností, ktoré dneska tu sa snažia podnikať a majú daňové prázdniny. Práve opakom, my musíme pristúpiť k tomu, aby slovenský občan, pracujúci ľud, mal také vytvorené podmienky a také finančné prostriedky za prácu, aby mohol žiť na slušnej životnej úrovni. A to je základný predpoklad, aby ľudia neodchádzali zo Slovenskej republiky, ale sa mohli vrátiť aj späť domov. Pán Foro? Tak v každom prípade treba zabezpečiť také podmienky, aby tí ľudia, mladí ľudia hlavne, nechceli odísť odtiaľto. To znamená, aby mali dôstojný život tu na Slovensku. To znamená, aby zarábali viac, aby mali ten pocit, že majú tú istotu a
bezpečnosť v tejto krajine a kvôli práci nemusia odchádzať do ostatných krajín. Áno, to je jasné, ale čo im vy ponúkate? Akú istotu? Tak musíme zabezpečiť také podmienky, aby tu boli. To znamená, celý ten program je postavený tak, aby sme podporovali podnikateľov, ktorí chcú podnikať tu na Slovensku. Takisto, aby sme poľnohospodárstvo dostali na vyššiu úroveň. Na južnom Slovensku bolo poľnohospodárstvo na vysokej úrovni a v súčasnosti vlastne sú tu Dáni a zahraniční investori, ktorí zakladajú fabriky a vlastne Slováci strácajú, alebo teda ľudia žijúci na južnom Slovensku strácajú pôdu a dostáva sa tá pôda do cudzích rúk a tomu treba samozrejme zabrániť. To znamená, že áno, treba zabezpečiť, aby tu boli investície, aby mali tí ľudia kde pracovať. Takisto treba zabezpečiť, aby podnikatelia mali menší Ďakujem, pán Fórov, bohužiaľ čas vám vypršal. Okay. Pán Kotleba? Tak, riešenie tejto otázky, odpoveď na to je veľmi jednoduchá a síce také, ako som povedal na začiatku, štát musí znova začať slúžiť vlastným obyvateľom a nie zahraničiu. Poviem konkrétny príklad. Na rok 2016 vláda plánuje na podporu mladých rodín investovať 28 000 eur. Do Európskej únie však v roku 2016 odvedieme 750 miliónov eur. 750 miliónov zahraničiu, 28 000 mladým rodinám na Slovensku. To je úplne smiešné, je to na zaplakanie, je to čistá tragédia. To znamená, ľudová strana Naše Slovensko tieto veci jednoducho, tieto priority otočí. Peniaze, ktoré sa vyzbierajú na Slovensku, musia slúžiť našim obyvateľom. Keď sa postaráme o naše rodiny, o našich mladých ľudí, aby naozaj nemuseli odchádzať, potom môžeme rozprávať o tom, kde dáme ďalšie peniaze. Ale nie, že my budeme platiť do zahraničia a naši ľudia si nemôžu kúpiť byt, naši ľudia musia odchádzať robiť otrokov v zahraničí. To jednoducho takto nefunguje. Takže, ako som povedal na začiatku, znova Slovensko postaviť na nohy, aby slúžilo nám, obyvateľom Slovenskej republiky. Dobre, ale akým spôsobom? Veľmi jednoducho, keďže peniaze na to budú, postavíme nájomné byty. Náš cieľ je 50 000 nájomných bytov ročne. Poskytneme všetkým ľuďom poskytneme prácu. Prácu na miesto dávok. Práca bude závislá od vzdelania. Ľudia, ktorí nebudú mať vzdelanie, dostanú inú prácu, inú mzdu. Tí ľudia, ktorí na sebe budú pracovať, budú robiť aj na tom vzdelaní, dostanú inú prácu. Tej práce naozaj na Slovensku je kopec, ktorú treba spraviť. A aj v samosprávnom kraji, aj v štátnom rozpočte vidíme úplne jasne, že peniaze máme. Čas sa vám naplnil. Pán Bekmanto. Začnem tým, že Ako zabrániť alebo aké opatrenia teda urobiť, alebo chcete urobiť, aby ten odliv Slovákov bol minimálny? Začnem tým, že počas uplynulých týždňov som absolvoval niekoľko predvolebných mítingov v regiónoch Slovenska, či už v strednom, ale najmä na východnom Slovensku. A musím priznať, že to, čo som videl, mnou otriaslo. Neobrobené polia, skrachované a rozbúrané družstva, staré spustnuté fabriky. Nemusím zdôrazňovať, že práce je na Slovensku dosť. Spomeniem opäť polia, spomeniem opäť rozbité cesty, chýbajúce byty a tak ďalej. Čiže práce je dosť, len chýbajú peniaze. A k tomu sa opäť dostávam vybudovanie silného národného sektora a vytvorenie tých financií, ktoré sú potrebné na zaplatenie práce. To znamená prešetrenie privatizácie a zisky, ktoré by plynuli do štátnej kase z štátnych a národných podnikov. Potom si myslím, že Slováci, teda najmä mladí ľudia, by neboli nútení odchádzať do zahraničia, aby si zarobili na svoje živobytie. Dobre, máte ešte 16 sekúnd, ak máte záujem niečo doplniť. Na záver by som iba rád vyzval voličov, aby nedali na kúpené prieskumy súkromných agentúr a aby 5. marca išli voliť bez ohľadu na to, akú stranu, s ktorými ideálmi sympatizujú, ale aby volili podľa programov a podľa svojho rozumu. Ďakujem. Aj my ďakujeme. Pán Rurik, máte poslednú minútu asi, približne, alebo 2? No, na začiatku som si ho rýchlo míňal ten čas. Áno. Vidím, že nakoniec som si ho ušetril. Tak ja tvrdím jednu vec. Je čas spojiť všetky síly a hrdo sa postaviť za našu vlast, za našu rodinu, tak, aby na Slovensku zavládol mier, láska a pokoj a aby sme sa nemuseli naháňať za tým, čo nás dneska núti naháňať sa, aby sme mohli prežiť. Tu sa trošku myhla téma ohľadom migrácií, ale veľmi málo o nej bolo rozprávané.
Ja by som chcel povedať na jednu vec, že čo je našim nebezpečím Slovenska a nebezpečím Európy. V Európe v podstate prebieha tzv. Akčný plán imigračnej politiky už niekoľko rokov a na Slovensku od roku 2014 Slovenská republika uznesením číslo 45 z 29. januára 2014 prijala tzv. Akčný plán imigračný, ktorý zároveň podporuje aj vzdelávacím programom BUK, ktorý prenáša cez most na jednotlivé obce. Tu tvrdíme jednu vec, čo sme sa zúčastnili niekoľkokrát na námestí a boli sme nazvanými nacionalistami. Obce, ktoré v podstate sú ako Svidník, Snína, Seniec, Prievidza, Michalovce, Dolný Kubín, Banská Bystrica, týmto akčným plánom majú podporiť tzv. Resocializáciu ľudí, ktorí k nám majú prísť, ale nemajú nič s touto spoločnosťou spoločné. Sme za to, že každý, kto podporuje ilegálnu imigráciu, koná nelegálne, tým pádom je spolupáchateľom nelegálnej činnosti. Práve preto ľudia sa musia spojiť a musia si uvedomiť, že toto všetko, keď to funguje od roku 2014, nás klamú. Klamú nás v parlamente, klame nás vláda. Ak nezačneme s národnými silami budovať vlastnú bezpečnosť vlastnej krajiny, tak môže sa stať, že Slovensko bude zase raz obsadené niekým iným a stačilo. Ďakujeme veľmi pekne. Páni, čas uplynul. Ďakujeme vám veľmi pekne za účasť. Ja by som sa vám takisto veľmi rád poďakoval. Divákom chcem pripomenúť, že zajtra o tom istom čase, o 20. hodine a 30. minúte, bude posledná mimoriadna relácia z nášho spravodajského štúdia, to je z dňa 25.2. Pán Bekmatov, veľký deň pre vás zajtra. A prídu, predpokladám, ešte ďalšie 4 politické strany a zajtra si povieme, ako reagovali na naše pozvanie všetky ostatné politické strany. Ďakujeme vám za pozornosť a prajeme vám šťastnú a veselú dobrú noc. Dobrú noc.